Dôveru týme vo Švanoch. Tak ideme na to, Miro Pospíchal, raketový štart. Šimon druhý, tak sa nám nastavali v tej prvej ľavobočivej. Všetko to menej Pospíchal, tie odstupy sú minimálne. Toto Jožo bude skúšať niekoľkokrát, Milan tam dofrčal neskutočne rýchlo. Tak tam je už naozaj ani vlas by ste tam nebopchali medzi týchto dvoch chalanov. A bohužiaľ po náraze opäť trošku stráca Miňo Becker tempo, to znamená venujeme sa už len dvojici Miroslav Pospíchal a Jozef Zimmermann. Jožko popoháňa Toyotu Mira Pospíchala takými drobnými boskami. Na toto sú autokrosári zvyknutí. Miňo Becker teda do tretice stojí tu na okruhu, čo sa mi vôbec nepáči, ale bol to pekný výkon, sympatický od tohto najmladšieho zástupcu, 17-ročného zástupcu pretekov, ktoré máte možnosť sledovať v tejto divízii. Miro Pospíchal po pneumatikách, táde, len aby to bolo čo najrýchlejšie. Jozef Zimmermann tam strká nos, Jozef Zimmermann ide, ešte nie, zvlášť, to je neuveriteľné, čo títo dvaja predvádzajú. Miro, nie, pustí Jozefa pred seba. Strany sú prvú pozíciu zubami, nech tam si ho to skúšať z vonkajšej strany. Si ma to skúšať z vonkajšej strany, ale tam je to husté. Toto nepôjde. Miro Pospíchal zvíťazí. Miro Pospíchal zvíťazí pred Jozefom Zimmermannom. Tam bol sa posledný.